Podstata finančného trhu. Ľudia majú veľmi zmiešané predstavy o finančnom trhu. Predstavujú si ho ako veľmi zložitý a ťažko pochopiteľný mechanizmus, v ktorom sa vyznajú len finanční poradcovia, agenti, makléri, bankári a špecialisti. Nie je to pravda. Finančný trh je určený pre všetkých ľudí. Na to, aby ho dokázali využiť vo svoj prospech, im často chýbajú aspoň základné vedomosti z finančnej gramotnosti. Spoločnosť nemá záujem vzdelávať širokú verejnosť, aby sa vyznala vo financiách. Peniaze sa totiž používajú ako nástroj na ovládanie ľudí. Preto by malo byť v záujme každého z nás, aby sme si získali tieto potrebné vedomosti z finančnej gramotnosti. Na trhu je nepreberné množstvo odbornej literatúry, väčšinou úzko zameranej na jednotlivé produkty. Po každej legislatívnej zmene sa v tlači a médiách objavia často rozporuplné a nepresné informácie. Výsledkom takéhoto neúplného vysvetľovania je, že ľudia sú ešte viac zmetení. Nadobúdajú dojem, že je to veľmi komplikované. Chýba nám všeobecný prehľad o jednotlivých produktoch, ich výhodách, nevýhodách a vzájomných súvislostiach. Do finančného trhu patria akcie firiem, ktoré sú kotované na burze, správcovské spoločnosti a investičné fondy, banky, poisťovne, stavebné sporiteľne a centrálne banky. Finančné inštitúcie sa správajú podnikateľsky a všetko robia za účelom zisku. Náklady a celkovú réžiu si započítavajú do správnych poplatkov. Treba pripomenúť, že skutočná hodnota sa vytvára len v akciách a v investičných fondoch.